Takže zdravím vás u tohto videa a toto video je dneskajšie video, jak sa vás chcem spýtať, čo by som mal natočiť, určite mi poradíte, stále je, pod týmto videom bude stále komentár, a keď to dotočím, čo natáčam hlas, a určite môžete povedať, že natočiť hru, alebo mám natočiť nejaký výlet, alebo niečo, bo zajtra štartujem preč, tak aby ste mohli povedať, čo mám natočiť aj z výletu niečo, alebo nejaké vlogy, alebo hru. Určite by som bol nejakú sériu, by som určite mohol natočiť, takže pokiaľ mi poviete, či ma natáčať série z nejakej hry, čo mi ponúknete, alebo Minecraft, alebo nejaké veci, môžete mi to napísať stále pod komentár. Ja vám to natočím hlasovo, nie cez kameru, lebo ešte sa uvidím, ako sa rozhodnem, a to by bolo všetko. Bude to mať takú minútku určite, a nejakú hudbičku vám sem dám, nejaký obrázok, niečo vám sa napíšem, a určite taký chvíľkovejší rozhovor môžeme ešte dať. Ja by som chcel povedať jedno, videa nevychádzajú pretože mám strašne veľa práci, a to napríklad ešte si robím tričko, neviem ako spraviť grafiku toho trička, nápis toho trička, grafiku, takže proste ešte si všimli na mojom kanále, že je tam jebak na hlave, nie je to do smiechu, ale možno je to trochu do smiechu, lebo som sa hral s písmom a napísal som si, keď som sa hral, tak som napísal, že jebak na hlave. No a vzniklo len to, takže ešte to nevšimajte, ja som stále ešte meno si rozmyslím, takže keď budete vidieť grafiku kanála, tam bude to napísané moje meno, takže OK, to už by bolo všetko a čau.